Myslím, že zápas bude určite zaujímavý, aj keď sa tu častokrát spomína vec, že už nemáme o čo hrať a že nemáme šancu postúpiť, ale myslím, že ten náboj tomu dodá najmä nielen náš veľký chtíč, ale vlastne aj tá situácia, v ktorej sa momentálne nachádza USK Praha a po tom novom roku sa naozaj skomplikovali. Naše družstvo už veľa toho získať nemôže, ale stále je tu. Priazeň diváka, stále je tu tá séria, ktorú sme skloňovali pred zápasom s Galatasarayom, že v Infinity Arene sa naozaj neprehráva. Čiže ono na jednej strane, áno, po tej euroligovo športovej stránke asi nie je veľa čo získať, ale skutočne ešte je tu boj o vyšší princíp. Tak áno, je. Ja si myslím, že po tom zápase nešťastnom v Krakove ten tím našiel svoju tvár a dovolím si tvrdiť, že máme štandardné výkony, či to bol výkon v Montpellier, nešťastná prehra, fantastický tu doma proti Galatasaraju, následne naozaj skoro 30 minút vydarených proti silnému Kursku a myslím, že tá forma je momentálne dobrá, ten tím žije spolu, takže ja pevne verím, že toto nám pomôže vlastne tomu USK Praha neponúkneme nič zadarmo a že divák, ktorý príde, že uvidí naozaj pekný, dramatický basketbal a ja by som bol veľmi šťastný, keby tá séria neporaziteľnosti vlastne trvala aj po zápase v stredu. Na to ale však bude potrebné natiahnuť alebo skôr vyhnúť sa tým hluchým miestam a hlavne natiahnuť teda ten čas. V Kursku to bolo 27 minút, v Montpellieri to bolo tak rozdelené, tam nešťastne do toho zasiahol prelom prvej, druhej štvrtiny, čiže skutočne asi len tým, že sa viac priblížime k tým 40 minútam, môže družstvu pomôcť uspieť v tomto súboji. No a naozaj len výkon na hranici našich možností ako tímu. Samozrejme za spojitosti každej tej jednej hráčky individuálne nám môže priniesť víťazstvo. Trošku sa obávam na tej pozícii pivotskej, naozaj odchod Tiany nás môže veľmi poznačiť z toho dôvodu, že vlastne po Crystal Langhortu máme len mladé hráčky, ktoré sa môžu dostať do rotácie. Joffy Rušťáková, ktorá áno hráva pravidelne, ale bohužiaľ musím priznať, že nie je momentálne v nejakej oslnivej forme a Bea Janošiková to má naozaj veľmi ťažké po vyššom roku nehrania a snažíme sa ho zapájať v tých zápasoch aj teraz v Ružomberku. Takže tu určite dostane priestor aj Romy Bérová, ktorá bude musieť pomôcť na tejto pozícii, ale tu mám akože obavy. Po zápase v Prahe ste vyjadrili na pozápasovej tlačovej konferencii takú myšlienku, že naše družstvo mohlo hrať s tým pražským vyrovnanú partiu len v tej chvíli, keď trénerka Hejková bola viac Slovenkou než trénerkou českého tímu. Myslíte si, bude aj tu v Košiciach mať chvíle, kedy bude viac Slovenkou než kormidelničkou českého majstra? Tak to vôbec. Z toho dôvodu, že vlastne oni nezachytili ten úvod kalendárneho roka veľmi, veľmi najšťastnejšie a hrozne sa ocitli v tých nepostupivých vodách a ten zápas tu im môže veľmi pomôcť alebo môže aj totálne ich namočiť do toho nepostupu. Tak ako sme víťazstvom z Galatasaray pomohli Krakovu, môže z hľadiska tých postupových ambícií, takisto môžeme utopiť tie postupové ambície USK a Praha, čiže aj keď náš tým v podstate nehrá o nič, nakoniec môže byť tým, ktorý bude rozhodovať o tom, že kto ho bude postupovať a kto nie, takže zaujímavá situácia je pre nás.